Dobrý, susedko. Dobrý. Čo máte nového? Ale, ráno som bol u zubára a tvrdil, že potrebujem nový mostík. Vážne? Vážne, ale je to blbosť. Kúpil som novú lazúru a natrel ho. Je ako nový. Dobrý, susedko. Dobrý. Rúbete? No však, rúbem. Teraz na jar, keď sa oteplí. Oteplí. Moja žena ochladla, tak jej trochu prikúrim. A myslíte, že to pomôže? No, pozrite. Buď sa žena poriadne rozpáli, alebo pri najhoršom vyženiem všetky šváby z nášho domu. Tak doby, susedko, a nech si vaša žena pripomenie, ako sme pred mesiacom šandili spolu v skleníku. Ty potkan. Ja som to tušil, keď som našiel v skleníku tie galoše. Dobrý, susedko. Dobrý. Kam bežíte s tým televízorom? Už nemám nervy, žena od rána do večera pozerá len tie správy. A čo, vy ste, Vary, nevidel ten dobrý hokej? Veď práve to ma vytočilo. Od rána len správy. A čo plánujete urobiť s tou telkou? Žena, definitívne, končí so správami. Na, ty mrcha. Dobrý, susedko. Dobrý. To čo tu robíte? Ale robím si novú archu. A zvieratá už máte? Z každého druhu zvieratá si berem 2 kusy. A susedko, nezobrali by ste aj mňa so ženou? Veď vravím, z každého druhu 2 kusy. Bohužiaľ, už nie ste vo výbere. Tak zoberte aspoň mňa, ja budem hermafrodit. Susedko, nezjedol ste niečo pokazené? Ste nejaký zelený. Žena donesla vlašský šalát z výpredaja, že vraj bol zlacnený. To ríči. A nemám vám zavolať sanitku? Ne, pohode. Vydržím. Dobrý, susedko. Dobrý. Kde ste dali toho veľkého pštrosa? Už dávno som ho nevidel. Ale zbavil som sa ho. Ma to nebavilo. Ľudia na ulici na mňa ukazovali. To je ten, čo má veľkého vtáka. Dobrý, susedko. Dobrý. Vám už ide elektrina? Áno, od včera už ide. Vraj to bol hackerský útok. Bombiekerský útok. Poznáte toho ožrana, nášho poslanca, tu odvedľa. A čo má s tým poslanec? Ten mamľas šiel večer s krčmi, zakúpol káble a potom ich krížom krážom svojvoľne pozapájal. A to kvôli 5 pivám a 6 vodkám sme boli týždeň bez elektriny? No, vyzerá to tak, že keď si náš poslanec vypije, tak je riadny hacker. Tak sa majte do hacknutia. Tak doby a dosť blackoutenia.